spotkali troch jazdcov. Prostredný jezdec? Prostredný, čo to je? Prostredný jezdec je vlastný teda, jo? To je taký komplet. Taký komplet. Komplet jezdcu. Ešte tady niekde spadnú. No, bude tam jesť ceduličku, vedľa dušená hrebička. Chlapci, ešte budete za tie videá vďační. Sa mi smiejte. To je prvý jazdec. A to je druhý. To je jazdec. To je turist.